Čaves, zdravím z 12, zase som sa prihovoriť, tentokrát musím sa prihovoriť ku vám. Jednoducho som na košároch, robím kompy, ako som už včera hovoril, robím ešte dneska, ešte mi zostanke 15 dokonca, ale kvôli čomu vlastne vám teda robím tento vlog, je špeciálne kvôli tomuto počasí, ktoré je tu za mňa, neviem, či ho vidíte dobre. Ja skúsim ako tak výjsť na to, čo sa tu deje, aby ste videli teda, aké počasie tu máme, úplne geniálne, že proste husto tu sneží. A teda neviem, kde ešte všade sneží, tak ľudia háčte mi do komentárov potom, že v akých mestách ešte sneží takto husto, ako tuto sneží. A takže tak nejak. No a to počasie je fakt brutálne, sa zbláznil jednoducho, aby tu takto snežilo proste. No to už som zažil akože všelijaké počasie, ale tak ja som si vlastne prišiel viac menej letne nahodený, však už vidíte podľa strihu, krátke vlasy, proste sveter tu mám. Ani som si bundu nebral, mám tu len tepláky, ktoré mám teraz na sebe. Ešte tu mám rifle a sveter, no. Takže všetko ako som tu oblečený, takže veľmi pekne, no len či sa ten sneh udrží, lebo zatiaľ to na tej zemi teda nevyzerá bohovie, ako že by si to mal udržať. Dobre, no. Toľko k dnešnému vlogu, musel som sa nalagovať kvôli tomuto počasiu, len čisto kvôli tomuto počasiu robím tento vlog. Takže bavte sa, majte sa, užívajte si rovnako deň, ako si budem užívať dneska ja. A zdravím všetkých, ktorí sú tu so mnou není, môžete závidieť, že ste tu není. Teraz môžete fakt kvalitatívne závidieť. See ya, čaves.